Projekt repatriace sýčka obecného a sovy pálené v Žilinském kraji v Slovenské republice vychází ze skutečnosti, že ta populace se v tomto území víceméně zhroutila, respektive jsou jenom zbytkové populace a je snaha o oživení těch populací. My vycházíme z dlouhodobé spolupráce mezi naší organizací a záchrannou stanici v Zázrivé, protože už několik let spolupracujeme na projektu repatriace odlaskalního v České republice. Tentokrát jsme to my, kteří dodáváme mláďata pro ty repatriační účely, ale nejenom my, ale i další náš partner, a to zoologická zahrada v Ostravě. A v letošním roce jsme poskytli pro slovenskou stranu 20 mláďat sýčka obecného a 22 mláďat sovy pálené. To je celkem dostatečné množství na ty lokality, které byly vybrány, a jak už jsem řekl, jde o lokality, kde bylo historicky hnízdění těchto druhů sov prokázáno a je poměrně velká pravděpodobnost, že se ty sovy v těch daných územích osídlí. Nicméně je předpoklad, že budeme vypouštět na těch lokalitách ještě v dalších 2-3 letech. Medě máš? No, my ti musíme podat nějak, ale to nevím jak, házet ti ho tam nebudu. Jo, dáme žebřík normálně, postavíme a vyleze na žebřík jeden. Dobré, dobré. Bacha na to pletivo akorát, jo? Podat ti jednu? Hej. Počkaj, chytím žebřík. Radši chytit ten žebřík. Nádherná. Smelo, smelo. Smelo, smelo. Maximálně na kravu dopadne. Já udržím, nebo já nepouštím. V rámci vypúšťania kovíkov a plamienok sme samozrejme museli pripraviť aj búdky pre tieto vtáky. Sú to také klasické búdky, len pomerne veľké, keďže ide o sovy. Sú to dvojkomorové a je tam taký dôležitý prvok bezpečnostný proti kunám a mačkám a taký plechový límec pri vchode. Vešali sme to na vhodných družstvách, ktoré sme si predtým po okolí pozisťovali, respektíve dozahrala vec aj stará literatúra, pretože kuvíky a plamienky sa na Dolnej Orave vyskytovali v 50. 60. rokoch minulého storočia, len pomizli. Našou úlohou bolo vybrať vhodné lokality pre plamienku driemavú a kuvíka. Vyberali sme ich na základe dlhodobých ornitologických pozorovaní, kde naposledy boli teda tieto druhy videné alebo hniezdiace. Jednalo sa hlavne o lokality v troch okresoch, Liptovský Mikuláš, Martin a Žilina. Vytipovali sme celkovo 8 rôznych poľnohospodárskych družstiev, na ktorých sme mali garanciu, že nedôjde k nejakému poškodzovaniu vyvesených budok, alebo prípadne, že tam nebude prebiehať deratizácia hlodavcov. To bola jedna z podmienok, aby sme tam tieto sovy mohli vypúšťať. Na Dolnej Orave sme dnes vypustili 4 plamienky driemavé. Oni ešte prakticky nie sú vypustené, sú sa umiestnené stále v búdkach. Vypustím ich až večer, keď bude viac menej už tma. Ešte tam musíme doniesť potravu, aby tam našli večer nejakú potravu. A vlastne následne bude monitoring. Budeme behať po tých lokalitách, budeme zisťovať, budeme hľadať vývršky, čo sú znakom toho, že tie sovy tam stále sú. Tento projekt je vlastne vyústením dlhodobej spolupráce medzi stanicami
v Bartošoviciach a záchrannej stanice Zázrivej. Celkovo očakávame, že výsledkom bude zahniezdenie týchto sov a vlastne to bude uzavretie tejto dlhodobej spolupráce medzi našimi stanicami.